Ahojte, vítame vás v novej sezóne pri prvom Kamzik Talku. Máme tu prvého hostia, pana riaditeľa klubu, Ludovíta Juriniho. Dobrý deň. Dobrý deň. Máme na vás pár otázok. A tou prvou je ohľadom kádra, že či už je uzavretý, ak áno, tak či ste spokojní s týmto kádrom a nejaký možno posiliť, či ešte prídu. Tak v podstate kádr je na 99% uzavretý a skončili sme vlastne tú prípravnú časť na ľade. Tréneri mali možnosť vidieť viacero hráčov, tým, že vlastne máme aj to prvoligové mužstvo, tak viacerí hráči sa mohli ukázať. Momentálne máme tú ačkovú súpisku viac menej nastavenú a možno, že niečo ešte vybehne, jeden, dva hráči uvidíme, ale určite nie do prvého zápasu, že by sme to nejak menili. Budeme sa snažiť reagovať počas sezóny a začiatok, verím, že chytíme a že tých zmien bude čo najmenej, ale všetko je ešte otvorené, ale hovorím, že 99% sme OK. Keď sa pozrieme aj späť na tú nejakú prípravu, čiže sme spokojní s tým, ako tento tým ju odohral? Ja si myslím, že čo sa týka prípravy, z môjho pohľadu som viac menej spokojný. Samozrejme, že niektoré detaily nám ešte treba vyladiť, ale hodnotím to kladne a dával som si pozor na viacero aspektov, ktoré som považoval za dôležité, aby som videl nejak tú kondičnú časť, fyzickú pripravenosť, systémové veci, tréningový proces. Bol som v úzkom kontakte s terminalizačným tímom, s trénerom vlastne. Sme si nastavili nejakú viziu a ako by som si to predstavoval, že by to malo vyzerať. Myslím, že tréner to momentálne zatiaľ naplňa. Príprava je uzavretá, hodnotím ju kladne. Teším sa na sezónu, ale liga bude úplne niečo inom a verím, že nám to bude fungovať aj tam. Posledné dve sezóny HK Poprad neboli veľmi úspešné. Čo sa urobilo tento rok počas letnej prestávky inak, aby tento tým mohol byť lepší výsledkovo? Musím povedať, že veľa vecí sme interne pomenili, hlavne prístup, takisto ja som povedal, že oveľa viacej budem dohľadať niektoré veci. Mali sme pohovory, podľa mňa, so všetkými v rámci klubu, čo potrebujeme zlepšiť, kde nám veci unikali a čo mohla byť ten jeden diel v tej mozaike, kde nám to nefungovalo. My sa snažili vlastne opraviť, napraviť a detailne sa pozerať na to, čo nám nefungovalo, aby sme to odstranili. Čiže od športovej prípravy, vybavenia, zabezpečenia, prístupu, kontrolingu, proste na každej úrovni sme robili veľa, veľa, veľa zmien. A sú aj nejaké zmeny ohľadom finančnej situácie klubu? Ako na tom je náš klubový rozpočet? V podstate rozpočet by som povedal, že viac menej vykrytý, ale samozrejme máme tam ešte nejaké medzery, nie je to v 100% stave. A to je ako každý rok, myslím si, že do behom mesiaca, dvoch by sme to mohli úplne naplniť. S tým, že aj toto cestu by som chcel poďakovať sponzorom, že znova pristúpili k nám veľmi zodpovedne a dávajú nám tú finančnú istotu a stabilitu, hlavne náš takisto generálny partner a akcionári. Za čo im veľmi pekne ďakujem. Ďalšia vec, ten aspekt v rámci toho rozpočtu, tam je pohyblivá zložka, ktorá môže buď kladná alebo záporná v rámci ticketingu. Tam sú len predikcie, nevieme to presne odhadnúť, takže tam sa to pohybuje a uvidíme. Záleží to od všetkého, ako tí chlapci budú hrať, aká bude návštevnosť, aké tí ľudia budú chodiť. Budeme dobre hrať, verím, že bude viacej ľudí, budeme mať viacej peňazí v kase, budeme mať väčšiu istotu, takisto my a nebudeme v rámci financií v nejakom strese. Takže tých faktorov je tam veľa, ale myslím si, že momentálne môžeme byť v kľude. Je teda taký všeobecný trend v kultúre a vo všetkých udalostiach, že tí diváci klesajú. Ako sa s týmto dokáže klub obiť? Áno, posledné dva roky nás to trápi, hlavne ten trend nastal po tom covide, je to všade, nie je to len šport, ako ste spomenul, je to aj v kultúre, aj v iných odvetviach. Musíme začať pracovať viacej s tými ľuďmi, prilákať ich na ten štadión, znova obnoviť tú chuť, tú takú našu internú komunitu tých ľudí a nábor tých ľudí a proste mať väčšiu interakciu s nimi. Napríklad musím včera kladne zhodnotiť autogramiáda, výborná, som sa tešil, prišlo tam veľa ľudí. A proste možno byť k tým ľuďom oveľa bližšie, ako sme boli doteraz a snažiť sa im otvoriť a aby cítili tú spolupatričnosť s nami a ten klubizmus, aby začal u nás oveľa viacej fungovať. Lebo sme závislí, jednak robíme to pre nich a my sme závislí od nich v podstate a vtedy to má nejakú hlavu aj petu a verím, že im prinesieme túto sezónu pozitívnu emóciu.
Ja mám na záver poslednú otázku. Že nejaký váš vzor, či už v hokeji, nejaký klub, alebo nejaký iný človek, ktorý vás dokáže inšpirovať vo vašej práci? Tak ide, či je to človek, alebo klub, organizácia, v podstate v rámci Čech je to určite, ako posledné roky fungujú, páči sa mi Třinec, jednak aké majú zázemie, ako dokážu fungovať v malom v podstate meste, ako ten klub žije, koľko ľudí tam chodí, koľko partnerov, sponzorov, peniazy dokážu doprinesť a hlavne potom ten športové úspechy posledné 4 roky takisto potvrdili, že sú lídrom v Českej extralíge, tak páči sa mi, na všetkých úrovniach sa mi páči, ako to pracujú. Možno by som ich vyzdvihol a potom samozrejme sú tam Švajčiari, Cuk, SC Bern, Frolunda napríklad takisto vo Švédsku, takže je ich veľa. No. Ďakujem. Ďakujem vám pekne. Naším druhým hosťom je hlavný trenér Kamžikov Aleš Toter. Dobrý deň, pán trenér. Dobrý deň. Začneme pár otázkami, ako tradične tu v Kamžiktolku. Minulý rok ste Popračanov síce netrénovali, ale verím, že to máte nejako nasledované a predpokladám, že tým prebieha nejakou zmenou. Tak čo meníte teraz oproti minulej sezóne? Tak těžká otázka, protože samozřejmě viděl jsem nějaký zápasy, ale snažím se vštípit nějakou filozofii, na kterou jsme si s tím realizačním týmem shodli a aby jsme byli aktivní v té hře, nevyčkávali a každý den dali těm lidem nebo každý zápas tam dali maximum do toho, dali takový to srdce, jak se říká, do hry a můžeme prohrát, ale aby to bylo vždycky po výkonu, že jsme si mohli podívat do očí a říct, že jsme tam nechali všechno a samozřejmě snažíme se nějakou vítěznou mentalitu do těch hráčů dostat po té loňské sezóně a sebevědomí, který tady chybělo, když jsme sem nastoupili první den. Co může například naši fanoušika vidět už na tom ládě, že ako bude ten klub smerovat a tou hrou, aké budou trendy pro nás? No, tak určitě viděli, že ten tým bojuje, že spoustu zblokovaných střel a že tady máme hráče, který mají charakter a není jim to jedno a věříme, že to, že máme ten tým spíš postavený na útočný hokej, takže věřím, že ty výsledky naše by měly být třeba 6-4 než 2-1, ale zatím ta koncovka naše 5-5 nebyla úplně OK, takže uvidíme, těšíme se, za 2 dny to začne a co všechno se začne. Příprava se maže a od 15. septembra se to všechno začne sčítat a uvidíme, kam nás to dovede na konci sezóny. Čiže s koncovkou 5 na 5 nie ste úplně spokojný. Mě zaujíma, že na čo ste najviac hrdý, čo se vám podarilo vštiepiť do tohto týmu? Já jsem hrdý na ty kluky, že každý den sem přijdou a prostě pracují pro nás a věří ty naší filozofii od prvního dne a cítím tam charakter, držej pospolu a na to se nejvíc hrdej a samozřejmě na tu organizaci, protože má historii a na ten tým, jak pracuje, jsem nejvíc hrdej, jak ten realizační, tak ty hráči. Tento rok jsme do Kamžiktolku zavedli aj divácké otázky a teda fanoušikové se vás pýtají, konkrétně Karin, že ako se vám páčí tu v Poprade? Tak líbí se mi moc, je to nádhera, když jdete ráno na zimách nebo vykouknete z okna a vidíte to panoráma těch Tatér a je to nádhera, možná se to tady tak lidi neuvědomují, protože to mají každý den, ale nabíjí to energii a občas samozřejmě i ty lidi vás potkají na té ulici, takže dodávají vás energii a je to moc hezký a je vidět, že hokej v Popradě je sport číslo 1. Já jsem hrdý, že můžu být tady v té organizaci. Další otázka je od Ondreja, ten se pýta, že či je ještě možný příchod nějakého hráča. Máme někoho vyhlednutého? Tak samozřejmě sondujeme ten trh, ale prostě teď to není na pořadu dne a záleží na nějakém budžetu a případně nějakým zranění v kádru, ale teď věříme těm hráčům, který tady máme a není žádný příchod teď na programu dne. Posledná otázka je od Richarda, kterého zajímá, že či proti Nitre nastupí Ryan Dmowski. Ne, Ryan ještě 2 týdny určitě nenastoupí do zápasu. Mrzí nás to vlastně kompletně, jsme byli jenom proti zápasu proti Třinci, takže určitě nenastoupí, ale věříme, že nějaký 6., 7. kolo by mohl naskočit. Uvidíme, taková je prognóza. Děkujeme, pan trenér, to je ode mě všechno. Taky děkujeme všem a držte nám palce, těšíme se na novou sezónu. Díky. Děká. Naším třetím a závěrečným hostem je nový kapitán Kamžikov Daniel Brejčák. Ahoj. Ahoj.
Máme na teba pár otázok a hneď tá prvá je o tom, že ty si nový kapitán, že ako vnímaš túto novú rolu, čo sa zmenilo u teba? Tak v prvom rade je to pre mňa čest byť kapitánom HK Poprad. Čo sa zmenilo? Nezmenilo sa nič, pretože ako starší hráč myslím si, že pôsobiť na tých hráčov, spoluhráčov, mladších hráčov pôsobil som aj predtým nejakými tými dobrými vecami, dobrým príkladom. Myslím si, že robil som to najlepšie, ako som vedel. No a ako som povedal, je to čest a zodpovednosť. Cítiš nejakú väčšiu zodpovednosť v tomto? Tak samozrejme za kabínu, aby to tam všetko fungovalo, aby sme boli jednoliatý tým, aby sme si veci vedeli vyriešiť sami v kabíne, aby sme to nevyťahovali niekde von. Čiže zodpovednosť za kabínu, aby sme vystupovali ako jeden tým. Teraz máš aj zodpovednosť za kabínu zhodnotiť našu letnú prípravu, tak ako by si ju zhodnotil tvojimi očami? Myslím si, že tie zápasy nám ukázali dobré veci a aj zlé veci. Začali sme, myslím, dobre Tatranským pohárom. Hrali sme s kvalitnými mužstvami. S Šincom bol si myslím, že veľmi dobrý zápas. Tie Košice trošku nás v prvej tretine prehrali, ale ukázali sme tú silu, že proste ten zápas trvá 60 minút a dokázali sme to otočiť. Takisto aj tie ďalšie zápasy, možno trošku horší zápas s Michalovcami, kde sme prehrali po predĺžení. Ale celkovo myslím si, že tie výsledky, výkony boli také konzistentné a nejaké veľké výkyvy tam neboli. Samozrejme je to len príprava a ja verím tomu, že nás to aspoň šťastie preverilo. Ja tam vnímam taký veľmi pozitívny duch v tejto hre, ale ty sa vidíš viac do tej kabiny, tak aká tam je atmosféra? Ako vravím, tá atmosféra závisí aj od tých výsledkov, keď sú dobré výsledky, aj tí jednotlivci sú spokojnejší, šťastnejší, darí sa im na láde, bodujú a tak ďalej. Čiže tým pádom tá atmosféra je dobrá. Samozrejme musíme byť pripravení aj na to, že možno v sezóne to nebude stále fungovať tak, ako by sme chceli. A tam vlastne ukáže sa tá práva tvár tej kabiny a tam je tá úloha možno tých starších hráčov, čo sme, aby sme to držali v tej pozitívnej nálade a hlavne tej pracovnej morálke, aby bola na vysokej úrovni. Povedal si, že to je trošku aj o výsledkoch, tak hneď prvý zápas začneme tam, kde sme skončili v Nitre, potom ideme hneď do Trenčína a potom domáce derby proti Košiciam, tak čo očakávaš od týchto prvých zápasov sezóny? Tak je to ťažký štart, ale myslím si, že dobrá taká previerka pre nás, aby sme ukázali, že či môžu s nami rátať v tej sezóne. Ja verím tomu, že áno. Nitra, parádne publikum, dobrý manšaft, majú dobrého trénera. Takže vravím, že ťažký začiatok, ale môže nám to veľmi pomôcť. Dobre, ja už viac otázok nemám. Ďakujem ti, že si prišiel a prajem ti pekný deň a pekný deň prajem aj všetkým našim divákom a fanúšikom. A ja ďakujem. Ahojte.